My už dlhodobo upozorňujeme na katastrofálny stav pôdohospodárstva na Slovensku. Ilustroval by som to na niektorých číslach. V roku 1989 sme boli na 95 sebestační, v roku 2011 už to bolo len 50 na sebestačnosť a v roku 2017 už je to len alarmujúcich 37 Dnes sa dozvedáme, že nám ceny potravín raketovo stúpajú medziročne o 6 to znamená, že ľudia zbytočne dostanú teraz nejaké sociálne baličky, keď im zdvihnú ceny elektrickej energie, keď im zdvihnú ceny potravín o 6 medziročne. Ako to majú utiahnuť? A teraz by som chcel upozorniť, že za posledné dva roky uh, tento rezort pod vedením nominantky SNS pani ministerky Matečnej uh, prekonal všetky negatívne rekordy. Výsledkom jej dvojročného pôsobenia v tomto rezorte je skutočnosť, že Slovenská republika sa dostala do nebezpečného stavu potravinovej závislosti a do vážneho potravinového rizika. My sme dnes vďaka, aj vďaka pani ministerke Matečnej v situácii, že v prípade bezpečnostnej krízy alebo zdravotnej krízy nevie tento štát zabezpečiť svojim obyvateľom dostatok potravín pre splnenie ich základných výživových nárokov. Myslím, že zajtra je protest poľnohospodárov, ktorí budú po celom Slovensku blokovať na svojich traktoroch a ďalšej technike budú blokovať cestné ťahy. Takáto situácia tu ešte nikdy nebola. Aby v takomto obrovskom počte poľnohospodári išli do ulic. Pani ministerka nepredložila za svoje pôsobenie žiadny koncepčný materiál, rozvoja rezortu pôdohospodárstva a nebola predložená žiadna stratégia aj napriek prehlbujúcej sa krízy v agrosektore. Ale čo je najhoršie, pani ministerka neplní ani programové vyhlásenie vlády, ktoré je pod a kde ako ministerka si dala záväzok podporiť dlhodobé koncepčné riešenie zvýšenia potravinovej bezpečnosti a zvýšenie podielu na trhu slovenských výrobkov z domácich súrovín tým, že vlastne nevytvorila žiadnu koncepciu, tak de facto nemala ani čo podporiť. Bohužiaľ, pani ministerka svojim postojom aj s riaditeľom platovnej agentúry vyvolávajú takú nedôveru, ja sa nič dujem tým rovníkom, že im sklípela krv a už fakticky už to nie sú schopní vydržať. Ona prehlbuje nielen finančné problémy polnospodárov, ale bohužiaľ už aj filozofické, duchovné. Vola, kedy medzi polnospodármi bol taký problém, že sever proti juhu. Dneska to už je tak, že malý proti veľkým, stredný proti malým, malí proti stredným, proste to už rozbija to ronícky stav a rovnícku hrdosť. Kto z toho to ťaží? Agrárna oligarchia pár finančných skupín, ktoré zrejme stoja za touto štátnou agrárnou mocou. Ak neprepojíme dotácie na pôdu s hospodárskymi zvieratami, s dobyčimi jednotkami, neprepojíme to určitou formou zamestnanosti, my sa nepohneme dopredu. Zase to bude len paušálne rozdávanie a ministerka, ktorý je platom na agentúra, tu bude robiť deda mráza. Dnes chcem poukázať na organizáciu, z ktorej pani ministerka prišla. Je to organizácia, ktorej pani ministerka šéfovala predchádzajúce voľobné obdobie, vládne obdobie ako nomiantka strany Smer. Organizácia, ktorá, je, ktorá sa zmieta v škandáloch už od pôsobenia prvej vlády Roberta Fica. Je to Slovenský pozemkový fond. Na Slovensku máme neibavené ešte tisícky reštitučných nárokov. Je to absolútna hamba, že ani 25 rokov po zmene režimu nevieme navrátiť majetok pôvodným vlastníkom, ktoré mali byť, vážení páni a dámy, ukončení zo zákona v roku 2017. Ako je možné, že Slovenský pozemkový fond nevykonáva svoju činnosť riadne podľa zákona. Ako je možné, že Rada Slovenského pozemkového fondu mlčí? A napokon, ako je možné, že v Rade pozemkového fondu nie je zastúpená žiadna súčasná opozícia? Toto, čo predvádza, nie je ani hrdé, ani slušné a ani odborné. A preto, by ma, preto ju vyzývame, aby odstúpila z tohto rezortu.